Kebyže to natočíš s takým pekným západom slnka, jak to niekedy býva. Thank you.
ten kormorán nejaký slušný krídlo. Na tom naľavu. Tak od toho som kúpil tú vlastne tú loď. A mi povedal, že ja to budem mám rada. Máš? No. A... Koľko platia týto? Myslím, že pred rokom, pred dvoma to bolo nejakých 800 na sezónu.
Možno to neviem, ten sedí, to neviem. Neviem. To môže byť toho. Musíme ísť až tam do rebra zase, lebo to natáčam. Naozaj si nás to volá, kto tam?